Zdravím ťa pri mikrofóne Michal Kertész pri mojej druhej epizóde mojho podcastu Mlčanie dňa. Dnes by som sa chcel zaoberať s témou, ktorá si myslím, že dnes sa nad ňou pomaly nikto nezamýšľa, ale je veľa vecí s ňou spojené, na ňu naviazané, a to je zodpovednosť. V dnešnej dobe fungujeme vo svete, kde existuje veľmi veľa služieb a veľmi veľa produktov, ktoré slúžia na to, aby človek, ktorý ide čokoľvek robiť, nemusel za to niesť zodpovednosť, alebo aby niekto iný vlastne znašal zodpovednosť za ňo. Z tohto pohľadu veľakrát sa stáva, že ľudia potom robia aj veci, ktoré by možno inak nerobili. A tým pádom, že ako keby nejdú do rizika, že oni by mohli pochybiť, a keď aj nejaká chyba príde, tak väčšinou za to znáša zodpovednosť niekto iný, a to je to, čo si vlastne my platíme. Z tohto pohľadu sa to môže zdať ako nejaký zaujímavý obchod, a aj to zaujímavý obchod je pre veľa inštitúcií. Keď si robíme prierež s trhom, tak napríklad právnik alebo notár berie zodpovednosť za to, že niektoré úkony prebiehnú správne. Poisťovňa berie zodpovednosť za toho človeka, ktorý sa o nich poistí, že keď nastane niečo, tak oni budú plniť v rámci nejakých dohôd. A realitný maklér zase znáša zodpovednosť za svojho klienta pri nejakých realitných obchodoch. A takto to ide vlastne celé ďalej. Tie lekári znášajú zodpovednosť za náš zdravotný stav, ako dopadne operácia, a rodičia znášajú zodpovednosť za svoje deti. A v celom tomto kolotočí prehadzovania zodpovednosti zabudáme na jednu vec, ktorá je, že v prírode sa veci dejú, povedzme nám, lebo sa nám majú diať. A stáva sa to z toho dôvodu, že keď napríklad ty sa nestaráš o svoje telo, nechodíš cvičiť, celé dni sedíš pri telke, ješ nejaké druhoradé potraviny, maximálne veľké sáčkové polievky a podobne, tak sa môže stať, asi sa to na 99% aj stane, že začneš trpieť nejakými zdravotnými problémami. Čiže keď začneš človek trpieť zdravotnými problémami, spustí sa nejaký kolotoč, kde hľadá najprv riešenia, a zase u niekoho iného. Čiže neviem, môžem si nájať nejakého fitness trénera, ktorý mi radí, a teraz je to zase niekto, kto mi má proste pomôcť, alebo začnem nejakú zdravú stravu jesť, vymýšľam nejaké takéto udalosti, idem k lekárovi, lekár mi zase niečo predpíše. A všetko sú to ľudia, ktorí potom, keď sa to náhodou nepodarí niečo s môjim životom alebo s tvojim, tak sa stane, že ty začneš hovoriť, že niekto iný za to môže to, kde si ty. Vyvrcholí to až do takého super stavu, že povedzme človek môže ostať na invalidnom dôchodku a zakne sa doťahovačka, povedme, so sociálnou poisťovňou a priznanie nejakého invalidného dôchodku, PNK a podobné veci. Keď sa vrátime úplne na začiatok celého procesu, tak bavíme sa o tom, že ty si začal niečo neprospešné alebo zlé pre seba robiť, to malo vplyv na tvoje zdravie alebo na teba, a keď to celé nejako nevyšlo, tak teraz ťa má niekto iný zachraňovať, lebo ty si proste zničil zdravie, alebo si proste porušil nejaké veci, ktoré majú u zdravého človeka fungovať. Čiže sociálny štát je presne systémom, ktorý podporuje ešte viac ten prenos zodpovednosti, rovnako ako tak teraz môžem byť pol roka na podpore, tak budem pol roka na podpore, lebo veď som robil teraz 3 roky, musím si oddychnúť. A rovnako, keď idem na dôchodok, tak vykonával som
celých tých 30-40 rokov som makal, odvádzal som niečo do sociálnej poisťovne a teraz zrazu prídem na dôchodok a bude sa zase o mňa niekto starať. To, že to je málo a že to je neadekvátne, je druhá vec, ale podstata veci je to, že toto tu nikdy predtým nebývalo. Vlastne vždycky ľudia robili a robili to, čo im prinášalo zmysel, čo im prinášalo nejaké ovocie, ktoré mohli užívať. A bolo to celé o tom, že keď človek žil v harmonii s tou prírodou a s tým, čo chcel, tak aj vedel prežívať ďaleko dlhšie v určitej kvalite. A teraz sa dostávame do stavu, kedy celý pracovný život robím a platím si to, že za mňa niekto preberie zodpovednosť, keď sa mi niečo stane. Čiže všetky tieto, tá odvodová politika, daňová a všetky tieto veci sú len o tom, že my sami chceme nebrať zodpovednosť za to, že pred mojim domom sú špinavé chodníky. Nechcem brať zodpovednosť za to, že aj ja robím výtlky na cestách, to, že aj ja proste nechodím a neodpracujem v zime sneh na chodníku, to, že nevyhadzujem smeti a podobne. Všetky tieto veci za nás preberá niekto iný, za to si platíme. Čiže robíme častokrát v zamestnanie alebo proste snažíme sa čo najviac zarábať na to, aby si platili tieto veci do budúcna, že keď sa niečo pokazí. Samozrejme, mať niektoré veci zabezpečené, keď sa náhodou niečo stane, je dobrá vec. Samozrejme, keď niekto spadne, neviem, v zime a zlomí si nohu alebo proste ide na penku a podobne, tak je samozrejme, že je lepšie, keď ten človek teraz neostane úplne že bez príjmu, bez peňazí, bez ničoho a musí sa z toho sám vyliečiť a ešte aj znášať nižší príjem. Ale my sme už tak spohodlnili, že to berieme vlastne všade. V každej oblasti nášho života berieme to, že ale teraz by mal niekto niečo urobiť. A od politikov po rôznych riaditeľov, manažmentu, vlastnej firmy a neviem, správcovskej spoločnosti, bytového družstva alebo hoci koho, na všetky máme nejaké požiadavky, lebo si niečo platíme. A toto len nás oddialuje od toho, čo vlastne žijeme my, kto sme my a ako my môžeme prispievať tejto spoločnosti. Keď všetko kvantifikujeme pomocou peňazí, ja si toto platím a za to chcem túto službu, tak je to síce fajn, ale zbaví nás to z odpovednosti, že robíme aj zlé rozhodnutia, aj pri tom platení robíme zlé rozhodnutia a potom hľadáme rôznych ombudsmanov, právnikov a zase niekoho, na koho hodíme zodpovednosť, nech to ide za nás vybaviť. A celé to je nadstavené tak, že komplikujeme veľmi ten náš život tým, že snažíme sa všetko nejakými druhými službami alebo druhými ľuďmi nahradiť to, čo štandardne si vieme vyriešiť my ako človek sám. A to je len taký môj postreh na zamyslenie, keďže sa mi veľakrát stáva, keď napríklad ja niečo nedodržím, lebo niekto iný mi niečo nedodržal, tak ten človek povie, ale to je moja starosť. A keď on niečo nedodrží, tak zase je to moja starosť. Tak v tomto celom cykle sa pýtam vlastne, že kedy je to toho dotyčného starosť, lebo všetko je to len o tom, jak sa na to pozeráme. Ja keď niečo nesplním, tak si tú chybu priznám a môžem sa vyhovárať na ostatných, ale je to predsa len o mojej zodpovednosti. Takže celá táto mašinéria, ktorá vlastne vznikala len preto, aby ľudia možno menej si sadli tvárov v tvár a porozprávala si o tom, že kto má aký záujem. Častokrát by sme možno aj nespolupracovali s ľuďmi, s ktorými spolupracujeme, keby sme im museli veriť.
keby to nebolo také, že ale veď máme podpísanú zmluvu, ale veď to je na papieri alebo niečo podobné. A to je presne dôvod, to zbavenie sa zodpovednosti je presne dôvod, prečo tu máme nejaký právny štát, prečo, ale teraz neberiem právny štát, že to existuje veľké právo, ale právny štát, že ozaj dnes aj dôchodca ide do potravín a už si pýta nejakú zmluvu. A v Amerike to je dotiahnuté už do úplnej dokonalosti, kedy už len vôjdete do čakárne, až vypisujete dotazníky a všetko podpisujete a podobne. A je to len o tom, že čím viac do toho človek dáva takýchto nejakých zástupcov, čím viac do toho dáva nejakých sprostredkovateľov zodpovednosti a prenáša zodpovednosť na iné nejaké členy a prvky, tak tým menej sme osobní, tým menej sme úprimní, tým menej máme radi ľudí a celé je to vlastne len zaobalené do atmosféry strachu, že robím veci preto, aby sa mi zle nestalo a keď sa mi stane niečo zlé, tak môžem niekomu vynadať. A to si myslím, že ľudia veľmi, veľmi podceňujú, aký to má na nich vplyv. Celý ten medziľudský život, lebo keďže nie sme každý človek ostrov samotný a s tými ľuďmi zdieľame buď jednu domácnosť alebo nejakú kanceláriu v práci, alebo povedzme len, že v MHDčke, alebo sme niekde na úrade, alebo čakáme v potravinách v rade. Všade interagujeme s tými ľuďmi a my môžeme za to, aj ako tí ľudia sa správajú, aj ako sa my správame. A keby sme mali plne prebrať tú zodpovednosť sami za seba, tak určite nebudeme ľuďom hovoriť nič zlé, robiť nič zlé, lebo vieme, že keď niekomu hovorím niečo zlé, tak ten druhý mi to môže vrátiť. Nemusí mi to vrátiť slovne, ale nejako inak. A celé sa vlastne začína taká špirála, ktorá vlastne dneska funguje, kedy ľudia chodia so zvesenými kútikmi po meste, najlepšie majú slúchadka v ušiach a nezdravia sa na seba, sa nepozerajú, neusmievajú sa na seba, nezaujímajú sa jeden od druhého. A celé je to také, že sme odpojení v tom, že sa bojíme urobiť nejakú chybu, lebo sa budeme prevziať zodpovednosť za to, že teraz ja keď niekomu pomôžem, tak ten druhý mi môže vynadať napríklad. To sa mi stalo, že som išiel po meste a našiel som taký tmavý chodník a tam ležal taký bezdomovec na trávniku medzi cestou a chodníkom, tak som prišiel k nemu a pýtam sa, že či je v poriadku, tak asi po 4 osloveniach, že či je v poriadku a hlasnejších, tak sa na mňa pozrel a pomaly sa tvaril, že ho idem okradnúť, aj keď neviem, čo by som bezdomovcovi zobral. Ale to je presne o tom, že takýchto ľudí potom väčšinou ľudia obchádzajú a keď ich niekto neobchádza, chce mu úprimne pomôcť, tak je pomaly on za podivína a majú potrebu na to reagovať zase ľudia. Takže je to trošku smutné, že kam sme sa dostali v rámci tejto našej sociálnej spoločnosti. Zdieľame a lajkujeme milióny príspevkov na Instagrame, na Facebooku a kade kde. A zabúdame to, že keď sa len niekoho spýtame, ako sa má, s úprimným záujmom spravíme ďaleko viacej roboty, ako keď lajkujem nejaké obrázky z dovolenky z Indického oceánu. A tí ľudia si možno potrebujú práve taký ten fyzický kontakt, nielen niečo virtuálne, čo zase len je v ich pohľade nejaká reklama. Takže verím, že budeš viacej otvorený, viacej ľudský, že budeš tých ľudí, ktorých máš okolo seba, si vážiť a nie len lajkovať ich statusy, ale naozaj sa budeš o nich zaujímať a hlavne usmievať sa celý deň, lebo to, čo posielaš ďalej, to potom aj príjmaš. Takže ešte pekný deň. Čau.